Nachádzame sa v Rakúsku, v hlavnom meste Rakúska vo Viedni a začína veľký test bezpečnostných dverí ADLO. Za účasti kamier budeme skúšať, či tieto bezpečnostné dvere ADLO skutočne plnia svoju úlohu, aby sa donútra nedostal nikto nepovolaný. Model T-Duo, 15-bodové dvere v 3. bezpečnostnej triede, uzamkneme kľúčikom, jedným otočením. Vo všetkých 15 bodoch sú uzamknuté, zárubenie riadne osadená tak, ako má byť, a test môže začať. No, tak toto boli typické útoky na dvere. Je to najčastejší spôsob, akými sa páchatelia, zlodeji dostávajú cez dvere. Treba si uvedomiť, že pri bežných dverách už pri tých útokoch telom tie dvere povolujú, kopnutím nohou takisto dvere povolia a otvárajú sa. Bezpečnostné dvere ADLO sú oceľové, vo vnútri je veľa oceľových výstuží, oceľové plechy po celej ploche, takže žiadne silné útoky kladiva ani iného ťažkého náradia udieraním, búchaním týmto dverám nemôžu uškodiť. Jediné, čo sa môže stať, je, že povrchová úprava alebo tepelná izolácia pri takýchto exteriérových termodverách sa môže poškodiť. Takisto kovanie, ktoré nám chráni uzamykací mechanizmus a vložku, je pevne spojené s oceľovou konštrukciou dverí, čiže žiadne útoky naň ani hrubá sila ho nemôžu poškodiť. Tak toto už je skutočný kus železa. Pri použití takéhoto veľkého páčidla by ktorékoľvek z týchto dverí, ktoré tu vidím v okolí, už dávno boli prekonané. Sie haben gesehen, es haben zwei Männer mit schwerem Werkzeug versucht, unsere Türe zu überwinden und sie haben es nicht geschafft. Warum ist das so? Weil unsere Türe aus zwei wichtigen Komponenten besteht. Einerseits die Zarge, die mit dem Mauerwerk verschweißt ist, verankert und zusätzlich auch ausbetoniert. Dadurch kann man die Zarge auch nicht wegbrechen. Und zweitens die Mehrfachverriegelung von unserer Türe, wo Stahl in die Zarge verankert sind. Dadurch kann die Türe nicht überwunden werden. Tak takéto niečo som ani ja nečakal. Toto je skutočne už profesionálne náradie, ktoré sa používa na prekonanie tých najťažších zábran pri dolapení páchateľov. Existuje ešte nejaké ťažšie, silnejšie náradie, ktorému by takéto dvere mohli odolať?
Also Sie sehen, egal mit welchem Werkzeug die Einbrecher es versuchen, mit normalen, mit starken oder mit extremen Werkzeug zu zweit, keiner hat eine Chance, unsere Adlertüre zu überwinden oder auch einzubrechen.